odohrajem. To je 5. Takže to je, ja odohrajem, to je 5. Čo robíš? Čo robíš? Čo robíš? Počúvaj ma. Zabil čo robíš? Zabil ťa ho, čo? To hovoríš nejako, že? Že on dal byť kamore! Čo, brat? No voľme. Chod do piče, skonči s tou pičou. Tak sa neotvoriť. Skonči s ňou do piče, ja ti dám to povedať do piče. Ale však to je 2 minúty. Prečo máme ti kurva, ale do piče, čo ty si vyhývaný? Čo? Daniel, Daniel. Nie, to bude Neboj sa, to, Daniel. to bude to, Aj! Postač. Poďme do piče. Co s ňou ešte volať? Daniel. Počúvaj, počkaj, fakt to dostať. Mám ťa zabiť. Pustite. Mám ťa zabiť. Tak to zabijem ti zase. Ukáž mi to. Neboj sa, 5 sekúnd. Haló. Raz, A kde si to? 2, 3, 4, Lebo ja som ja. 5 sekúnd. Ale zelo. Zelo, že on berie kokot. Zelo. On to neviem práva. Ja som čistá piča. Ja čistá piča, ešte to nafúreš. Haló. No. Zelo. Daj si kávu. Daj si kávičku. Čo? Ako, dolezu sem, ja som dojde, a ja poviem, ako, mamila, počkaj na hore hrní, problém čo? Na ty piča, kurva, že ho mám vjebané. Kurvi piča, vieš, ten maďar pojebaný. Ale jedna na tú piču spojebanú, kurva, no. Dobijem ťa tiež, kurva. Skončí, dobre? Ako, ty mám dobrý pod kamore, brat, Čo? Dobre, ideme na balkón. Co máš na telefón, že? Počujem, mám poslednú, posledný 5 minút máš. Nechápem. Niekto vystúpa. Ja, čo teraz povedz. Skočíme na vresne, budú piči. Zlomená. More, čo robíš? Ty mu dal mi počka, more! A kam chcú ísť? Keď to je 8, počúvaj, jež, dobre, okej, čau. Môže tu piču prostú vyjebanú seneckú, skoro maďarskú vyjebanú. Aj najebie, čo je ty piča maďarská, čo? Kurva, lakátor som tia. Má! Oliver, najebie. Jož, nalízáš, jo na podkývať, no. Čo tam kurva chcú robiť oni? Ale tak si nezajebeš. Ale tak si nezajebeš. Ale to je ako úplne jedno. Ale tak si nezajebeš. Ako je to je fakt 8. Tebe si nezajebeš. Nech si robia čo teraz, to je fakt jedno, ako... Keď chcú tam niekde ísť, tak nech si tam počujem. Počujem ešte, Ty už eštíš? že keď si ešte pustíte vonku a nikam vás nepustia, to je tu. Čo ju jebávaš? Pustia maximálne do rýchle občerstvenia. Vážený už ty. Čo? No počujem, že ak si to si tam v meste, to si tam na ulici, to je okolne osť. Chlapče, hen bier. A čo, ak to tam budete stáť na mieste a mrznúť, alebo idete Káre, koľko hodíš? Ešte moje pracovníci do piče robia káfla. 4:45. Počúvajte, máte posledných 20 minút na to, aby ste išli na tú zástavu. Pošli do piče! Ej, povedz, zmizni do piče!
Oliver, oni jebú repy za peniaze. Ináč, vieš, kto mi volal? Čo robíš? Vieš, kto mi volal? Vieš, kto mi volal, ty feťák? Kto? Tomi. Si bol nejak chlačil nejaký výraz tváre. No hej, to bolo hodinami. Čo robíš? Ja hovorím, že... Čo by sa robil Piatra, že slopo. Zelo, daj si prosím do kávu. A ja si, že ráno. Počkaj, to ti vytres vážne, ale teraz si dosť. Skonči s tými fetačkami vyjebanými maďarskými kolami do piča, ktorých telefonujú zabijú do piče, že teraz. Daj si tú kávu. Vy maďarky skurvené vyjebané do piče! Do piče, predstavte, ty si veľké, čo do piče? Čo nám podkývali do tyho, že to halizáš? Rozumiem, neboj sa. Čo nám podkývali, no? Pinterker! Kurva, zúšti do piče. Chod do piče! Chod do piče! Zmizni! Zmizni! Čo je to kričí kamarát? Zmizni do piče, ty maďar! Najbané Kodi to je najbaný, čo? kamarát, to je náhodou. Kodi to je najbaný? Prosím? To je posral chudák. Haló, počúvaš ma? Žereš výšel? Výborne, no. Daj mi už telefón. Daj mi telefón do piče! Počúvaj ma. Daj mi telefón, ty buzerát pojebaný! Dobre, Kurvený vyjebaný mikrofón. Vyberám šuše. A je pojem. Už ma vienok. Pojeb sa, ty piča maďarská skurvená! Mám si daj petku. Sens! Do piče, DS, ty kurva vyjebaná. Chod do piče. Chod do piče. Zruš to. Počujem ma, okej, ja už musím končiť, hej. No, Len tu no, zri do okej, piče. okej. Len tu zri do piče! Okej, no, okej, no. Čau. Ладно, môže ma ísť poď do piče. Zelo, nepí už. Najlepšie už do piče, to je skoro piča vyjebaná. Ježišmane. Ty chodzi z ňou